z obyčajnej chlapčenskej izby. Malo by to ale pôsobiť asi ako detská izba, alebo už veľká chalanská izba. Už chceme veľkú chalanskú. Môže byť štýlový bunker. Černá farba tu musí byť a musí pri nej byť ešte aj tá zelená. Na tom to mám. S tajným úložným priestorom. Dobre to vyzerá, že? Toto. Wow, nádhera. Nové bývanie Design v nedeľu o 17:50 na Jojke.